Všetci mi hovoria, že musím bojovať, aby som vyzdravel. Ale nie som blbý, Jenny, a viem, že možno nevyzdraviem. Môžem umrieť, hocikedy. Vidím, ako sa tvária lekári, keď majú pre mňa ďalšie zlé správy. Mám strach, Jenny. Ešte sme tu. Mohlo sa to stať nám, ale nestalo sa. Spolu to dokážeme. Ja začnem znovu tancovať a ty dokončíš liečbu. Dohodnuté.